Ahoj, volám sa Peter Parker, obleká sa do srandovného červeno-modrého obleku, lezím po stenách, vystrelujem lepkavé siete a hovorím si Spider-Man. Najnovšie je mojou súčasťou aj čierny škaredý chlapík, ktorý sa volá Symbiont a dáva mi neobyčajnú silu. No a teraz o nás navyše spravili aj počítačovú hru. A táto hra začína obyčajnou vojnou gangov, ktorá neskôr prerastie do väčšieho konfliktu. Začínajú sa objavovať ľudia s podobnými superschopnosťami, aké má Spider-Man, ale aj noví superhrdinovia. Je jasné, že takýto stav nemôže trvať večne a tak sa začínajú formovať aliancie. A náš obľúbený Speedo si bude musieť medzi nimi vyberať. Pekný guláš, že? Bohužiaľ, príbeh je skutočne takýto. Hrateľnosť je našťastie na vyššej priečke. Z veľkej časti za to môže voľný pohyb po meste, ktoré je veľmi pekne vymodelované. Pohybujete sa po ňom presne rovnakým spôsobom, ako to poznáte z filmu a musíte skutočne rozmýšľať, kam sa s lanom zachytíte. Hra je samozrejme prevažne o akcii a tak budete musieť bojovať každú chvíľu. Svoje bojové schopnosti môžete rozvíjať do niekoľkých smerov, ako je boj na zemi, vo vzduchu, sieťové či špeciálne útoky. Keď na vás bude nepriateľov príliš veľa, môžete si na pomoc privolať hrdinov z aliancie, ako je Wolverine, Rhino, Black Cat či Moonlight. Kým sa však k vám pridajú, musíte s nimi bojovať. A keby ste to ani vo dvojici nezvládali, môžete si kedykoľvek prepnúť Speeda na jeho temnú variantu, ktorá však zase až takým veľkým rozdielom oproti dobrému Spider-Manovi nie je. Každopádne pomocou tohto prepínania robíte v hre rozhodnutia pre dobrú alebo zlú stranu a tak môžete v konečnom dôsledku rozhodnúť, ako hra skončí. Celkovo je nový diel Spider-Mana oveľa lepší ako predchádzajúce, avšak stále to nie je dostatočne veľká bomba, aby mohol súperiť s inými akčnými titulmi.